konečne sami. Janik, ten sa vráti, to ti garantujú. Celý deň počujem hrať sláky. Počkaj. Má to niečo spoločné so mnou? Deje sa niečo? Zlatko, kvôli nám sa deje všetko. Môj dom je tvoj, bývaj v ňom so mnou. Čím zaplatíš, je veľa tisíc boskov. Prosím, buď môj, a ja ti domov dám. Daruj mi kľúč od svojich dverí, viac toho nemám, než len seba sám. Zlatka z tých boskov dosť mám, prisahám, ja ti domov dám. Niečo je na tom, kúpiť lásku sa nedá, iba vziať na prenájom, ako mám teraz teba. A ja